Dobre, tak, chod si svoje, Dano. Tak, jak ideš. Tak, teraz tie ruky sú fajn. Vyzerá to dobre. Môžeš ani na štart. Hugo! Ľavá ruka! Jedné ruky, pozor, siedma dráha! Či nie? Otočajme sa. Zase. Denisa! Pozri sa na to zlými, jak sa dá dúpať z tretra. Pozri sa na to zlými. Ty ma zdá, pustočky, jak budeš dúpať. A už prvá lastovička bola. A už som aj vybavil, bola čo. Oni sa zdrají! Vybavil som. No, je to lepšie.